Ahoj! Viete, prečo vám zákazníci odchádzajú z vášho webu? Viete, prečo je tomu tak? Dnes na to spoločne prídeme. Vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom si povieme, čo znamená miera odchodovosti návštevníka na vašom webe či e-shope. Predstavme si príklad. Máme 10 návštevníkov, ktorí sa dneska rozhodli, že navštívia váš web. A z toho 6 návštevníkov odišlo hneď, ako uvidelo vašu prvú stránku. To znamená, že miera odchodovosti vášho návštevníka je 60%. 60% návštevníkov odišlo z vášho webu. Čo s tým môžeme robiť? Čo to znamená? Znamená to, že pre 6 ľudí, 6 návštevníkov ste robili reklamu, ste tvorili e-shop, ste tvorili web a týchto 6 návštevníkov pre vás nepredstavuje nejaký príjem, nepredstavuje potenciálneho klienta do budúcnosti. Predstavuje návštevníka, ktorý sa vám tam myhol, zobral sa, odišiel niekde inde pozrieť. Ale čo môžeme robiť preto, aby tento návštevník na vašom webe ostal, pravidelne čítal váš obsah a dokonca nakupoval? Môžeme si to pozrieť na našom jednoduchom grafe. Pripravili sme graf, v ktorom môžeme vidieť hneď tu na začiatku 10 návštevníkov, ktorí sa rozhodli ísť nakúpiť na váš web. Váš web predstavuje mieru odchodovosti návštevníka, v ktorom môžeme určovať, kto je našim zákazníkom budúcim, kto našim zákazníkom budúcim nemôže byť. Z nášho návštevníka sa musí stať zákazník. A stane sa len vtedy, keď bude mať záujem o to, čo ponúkame a akú hodnotu vlastne pre neho máme. On si je istý, že keď uvidí náš web, náš e-shop, tak nakúpi. Preto sme pripravili to, že môžeme mieru odchodovosti deliť na 3 časti. Jedna časť je tá, kedy návštevník pre nás nepredstavuje žiadneho budúceho zákazníka. Nášho návštevníka sa nestane nič, lebo tam zablúdil, zle bola nastavená kampaň, návštevník sa tam objavil, môžeme ho hneď vyradiť a už pre nás nepredstavuje žiadny prínos. Ďalšou možnosťou je návštevník, ktorý by aj rád nakúpil, by aj rád od nás niečo chcel, našu službu, len nemôže chcieť, pretože sme ho nepresvedčili o tom, že naša stránka, náš web je v poriadku. A potrebujeme to spraviť tak, aby od nás nakupoval ďalej. Čo môžeme pre neho spraviť? Musíme pre neho spraviť to, aby si bol istý, že sme tí praví, že sme tí najlepší na tom. A mal by byť ochotný sa stať našim potenciálnym zákazníkom. Ako spravíme z nášho návštevníka potenciálneho zákazníka, si povieme v ďalšom videu. Dúfam, že toto video bolo pre vás prínosom, teším sa na vás pri jeho pokračovaní. Prajem vám krásny zvyšok dňa, moje meno je Matej Fedák, spoločnosť Purst.